Chcete si požičať auto? Nechcete stráviť hodiny sedením a vyvolávaním dostupnosti voľných aut v rôznych autopožičovniach? Máme pre vás riešenie. Predstavujeme vám city-metal.eu. Jedná sa o rýchle online vyhľadávanie voľného auta. Auto si zarezervujete za pár minút a ihneď aj zaplatíte. Auto si môžete zarezervovať online na webe alebo taktiež v mobilnej aplikácii. Za každé požičanie auta dostanete body, ktoré následne môžete premeniť na peniaze a auto si požičať zadarmo. U nás nájdete len pravidelne servisované a nové autá. Naše pobočky nájdete v Michalovciach, Košiciach, Prešove, Sabinove. Vaše požičané auto vám pristavíme až k vášmu domu alebo priamo až na letisko. A to všetko aj po pracovnej dobe alebo skoro ráno. U nás vás nečakajú žiadne vysoké poplatky za depozity. Navštívte nás na webovej stránke www.city-metal.eu a vypožičajte si auto už dnes.